Milí misijní priatelia, srdečne vás vítam pri pozeraní ďalšieho dielu nášho misijného magazínu. Dnes tu mám medzi nami hostku Majku Majerčákovú, s ktorou sa poznáme ešte z UPCčka z Bratislavy, keď sme chodievali na misie do Rumunska. Majka, vitaj. Ďakujem veľmi pekne, teší ma. Majka medzi tým vyštudovala a bola aj na misiách nielen v Európe, ale dokonca aj v zámorí. Bola na misiách ako misijná dobrovoľnička v Argentíne. Tak Majka, ako si sa tam dostala a ako si vlastne sa dostala k tomu, že chceš ísť na misie? Dostala som sa tam cez misijnú rodinu, cez Arnoldovú rodinu. Dostala som sa tam cez misijné sestry, služobnice Ducha Svätého, s ktorými som mala ročnú formáciu, do ktorej vlastne boli stále pozvaní aj hostia ako verbisti alebo bývalá dobrovoľníčka. Takže mala som ročnú formáciu, to bolo raz do mesiaca, jedna víkendovka a vlastne to misijné povolanie si myslím, že som sa s ním tak narodila, že Pán Boh mi ho dal do vienka a tak to vo mne rástlo aj už cez UPCčkarské časy počas vysokej školy. Hej, a keď si prišla do Argentíny, aké to bolo a kde si tam začínala? Bolo to výborné, prišla som do Buenos Aires v roku 2022 v októbri a čakali ma tam sestry z Poľska a Indonézie a naozaj ma privítali veľmi srdečne a slovenským dobrý deň Majka, čo som bola prekvapená veľmi. Tá poľská sestrička vedela aj slovensky rozprávať, takže veľmi s otvorenou náručou ma čakali. Je Argentína bezpečná krajina? Ako si sa tam cítila? Ja som bola na juhu Argentíny a samozrejme, že aj tam sú lúpeže, krádeže, stanú sa tam aj nejaké nehody, bohužiaľ aj vraždy, ale ja som sa naozaj cítila bezpečne tam, kde som bola na tom mieste, v tej komunite, v ktorej som žila. Takže záleží, kde ste, ale tam, kde som bola ja, to bolo naozaj bezpečné. Stretla si tam aj nejakých verbistov, okrem misijných sestier? Konkrétne, kde ja som pôsobila so sestrami nie, ale mali sme stretnutie dvakrát do roka, na Vianoce a na Veľkú noc a to sme sa stretli aj s verbistami z tej danej provincie, teda z Neuquénu. Tam prišli verbisti Poliaci, bratia z Indonézie a Argentíny a takisto sestry. Stretla sa vlastne Arnoldová rodina, čo ma veľmi tešilo. Mne sa to veľmi páčilo, takéto stretnutia. Ako si bola na tom s jazykom, keď si tam prišla? Vedela si už po španielsky, hovorila si? Vedela som také základy. Ako jazykárka som už vedela, že asi nejaké skloňovanie, časovanie sa môžem naučiť aj sama, číslovky, farby, ale chodievala som tam na 6-týždňový jazykový kurz, takže španielčinu som sa naozaj naučila tam. No a čo bolo potom tvojou náplňou, že kde si bola, na akom mieste si pôsobila a čo všetko si robila ako dobrovoľnička? Ja som mala 6-týždňový jazykový kurz a potom vlastne ma sestry poslali do Neuquénu, to bolo moje misijné pôsobenie. Našou misiou tam bolo vlastne vytvorenie kresťanskej komunity žien, mužov a detí a takisto sme sa tam, moja konkrétna úloha bola venovať sa deťom, čo sa týka doučovania, aktivít, hier, stretiek, vlastne vytvárať im priestor, kde oni sa môžu hrať, cítiť sa bezpečne, cítiť sa milovaní, aspoň o to som sa pokúšala celý ten rok, ktorý som tam bola. A to boli decká akého vekového rozmedzia? Chodievali tam deti od 3 do 13 rokov, viac menej. A stávalo sa tam vlastne to veľakrát, že tie 12-ročné dievčatá, niektoré tam nevedia písať a čítať kvôli covidu, alebo je tam tá absencia školstva v Argentíne, na juhu Argentíny. Takže sme sa to tak snažili suplovať my so sestrami tiež. Že sme sa im takto snažili pomáhať, naučiť ich čítať, písať, aj tie hry vlastne, aj tie 12-ročné dievčatá. A s tými menšími sme sa hrávali. Ako by si hodnotila Argentínčanov tak ako ľudí, tak všeobecne? Sú veľmi otvorení a srdeční, že vedia sa radovať z maličkosti a aj tých málo vecí, čo majú, žijú veľmi skromne, ti darujú s veľkým srdcom. Darovali by ti naozaj aj svoj vlastný domov, lebo si im veľmi sympatický, že ja som sa tam naozaj celý rok veľmi dobre cítila, práve preto, že mi každý deň malými gestami dávali návo, že som tam prijímaná a že som pre nich dôležitá, že si vážia, že tam som. Takže to si naozaj aj ja tak beriem zo sebou, alebo som si to zobrala do srdiečka so sebou.
Čo také ťa prekvapilo, čo si tam zažila, teda také niečo možno milé, alebo tak, že čo si ani neočakávala, možno to tak nejak prišlo? Práve to, že si stále na mňa našli čas, aj keď sa ponáhľali na autobus. Ja som videla, že idú do práce, ale keď som sa tam snažila raz na zastávku, oni videli, že som zmetená, stratená a biela, takže videli, že som cudzinka. Hneď oni si nájdu čas na toho človeka a že sa neponáhľajú. Že sú tu a teraz a zastavia sa pri tebe, objímu ťa, pozdravia, zaujímajú sa o to, ako sa máš a naozaj ťa dlho počúvajú a nemajú s tým problém. Že ja sa napríklad veľmi ponáhľam. A to som sa tak pri nich naučila, že zastaviť sa, byť pri tom konkrétnom človeku a zaujímať sa o ňoho naozaj. U nás v Európe už sme zvyknutí na to, že ľudia popri tom, keď sa s tebou rozprávajú, že už aj ťukajú do mobilu a pozerajú. Je to aj niečo také tam? Si zažila? Tam konkrétne, kde som bola, nie. Naozaj, oni si to veľmi vychutnávali, tie stretnutia, jeden s druhým, že to bola taká ich každodenná náplň, že išli do práce a hneď potom pili mate spolu a sa rozprávali a bolo vidieť, že si to naozaj vychutnávajú, že si môžu sadnúť na tú stoličku, hoci kde, aj v parku, zobrali si stoličku mate a dávali si čas jeden druhému tou pozornosťou, náklonnosťou. Ten telefón používali len keď sa chceli odfotiť, aby mali spomienku. Čo ti bolo také srdcu blízke, keď si tam bola? Veľmi sa mi páčilo vlastne, že počas svätej omše, keď bol vlastne ten akt, kedy sa dávajú obetné dary na stôl, ofertu vlastne dávali tak, že neprichádzali ministranti s košičkom, ale my sme prichádzali k oltáru a čo bolo pre mňa veľmi prekvapivé, že naozaj sa tam rozbehli tie deti alebo dospelí a hádzali tam do toho zvončeka, že my sme prichádzali k oltáru, akoby nie ten oltár k nám. A tam sa vlastne vnímala naozaj, ja som vnímala tú radosť toho, že môžem niečo odovzdať, lebo aj to pre nich bol veľký dar, že keď mali niečo, čo môžu naozaj dať, lebo nevždy mali niečo. Máš na sebe odev z Argentíny. Môžeš nám o tom niečo povedať, ako to vyrábajú, alebo z čoho to je? Toto mi darovala moja kamarátka z Argentíny, ktorá počas zimy mala takú túžbu mi darovať sveter, pretože ona vlastne chcela mi darovať niečo z ich kultúry. Toto je nakúpené, je to kúpené na trhu, takže nie je to nič akože ručne robené, kúpený sveter v Argentíne. Fajn, výborne. Ešte, že čo je pre Argentínčanov také typické? Veľmi typické je pre nich vlastne zdieľanie a to teraz sa týka aj nápoja. Majú tam typický nápoj mate, ktorý si zdieľajú z jedného pohára a slámky pijú vlastne aj celá komunita 20 ľudí. Takže to pre mňa bolo naozaj niečo, čo ma oslovovalo, že podávali si ten nápoj z ruky do ruky a vlastne to pre nich znamenalo, bolo to také gesto odpustenia a tej prítomnosti, že sme tam a máme sa radi. A to mate vlastne mohlo byť vyrobené z dreva alebo kovu a to si vyrábajú niekedy aj sami. Čím sa oni tak živia? Chovajú tam niečo, nejaký dobytok, ovce alebo tak? Konkrétne, kde som bola, nechovajú vôbec nič, tam bolo sucho, tam sa vlastne hlavne venujú ťažbe oleja. Takže chodia tam na také na dvojtýždňovky, týždňovky a cestujú vlastne možno aj 5 hodín. Idú 2 autá spoločne a striedajú sa a tam vlastne bývajú 2 týždne a potom sa znova prestriedajú, čo znamená, že veľa tých rodín vyrastá bez otca. Takže tam sa to tiež veľmi vnímalo na tých deťoch, že ten otec tam chýbal. No a akú stopu to zanechalo na tebe, tieto misie? Čo to pre teba znamená v živote? Tešiť sa z maličkosti a zdieľať sa. Že je to naozaj dôležité poznať realitu toho druhého človeka a počúvať srdcom. Chcela by si sa do Argentíny ešte vrátiť a čomu sa budeš venovať teraz alebo venuješ už teraz? Venujem sa takisto deťom, učím v materskej škôlke a do Argentíny by som sa chcela vrátiť určite. Majka, ďakujem ti pekne za rozhovor a prajem ti veľa Božieho požehnania na tvojich ďalších cestách. Nech ťa Pán Boh sprevádza aj naďalej. Ďakujem pekne a ja ďakujem za rozhovor.